aj 29. septembra sme pripravili správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová zajtra 30. septembra budú prítomní na slávnostnom otváraní prác modernizácie a rehabilitácie železničnej trate Niš-Brestovac na medzinárodnom železničnom koridore 10. Vyhlásila to dnes služba pre spoluprácu s médiami prezidenta republiky. Pri tej príležitosti Vučić a von der Leyenová sa zúčastnia aj pri podpisovaní zmluvy medzi verejnou spoločnosťou Koridory Srbska a konzorcia Strabag AG a Strabag DOO Belehrad a tá zmluva sa bude týkať výstavby prvej fázy diaľnice mieru v časti Merošina. Príslušníci špeciálnej kosovskej polície sú aj naďalej prítomní v blízkosti administratívnych priechodov Brňak a Jarine. Je ich tam okolo 100 a majú aj 20 obrnených vozidiel. Reportéri z tohto územia informujú, že situácia je pokojná. Preprava cestujúcich prebieha nehatene, avšak autobusy dopravia cestujúcich ku priechodu, potom musia prejsť pešo 800 metrov a nasadnú tam na ďalší autobus a pokračujú v ceste. Okrem sťaženej prepravy cestujúcich zastavená je aj preprava tovaru, čo bude veľkým problémom pre občanov Severného Kosova. Zamestnávateľia od zajtra môžu ponúknuť pracovné miesta v rámci druhého cyklu programu Môj prvý plat. Prihlásiť sa bolo treba do 20. septembra, no lehota bola nakoniec posunutá pre veľký záujem podnikateľov. Tento program trvá 9 mesiacov a mladým, ktorí sa prihlásia na tento projekt, so skončenou strednou školou štát mesačne vypláca po 22 000 dinárov a mladým ľuďom s vysokoškolským diplomom po 26 000 dinárov mesačne. Údaje zo stránky COVID-19 RS, ktoré boli aktualizované dnes o 15. hodine. Za posledný deň v celom Srbsku bolo testovaných 24 847 ľudí, z nich 8 171 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove denne približne po 50 novonakazených. Za posledné 2 dni je v celej staropazovskej obci registrovaných 97 nových prípadov nakazenia a aktuálne máme 444 aktívnych pacientov s diagnózou koronavírus. To sú čerstvé údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Dnes v sále Bielej budovy v Starej Pazove predstavitelia Rotary klubu Srbsko a guvernérka Rotary distriktu 2843 Zorica Jestrovičová darovali drony pre základné školy zo staropazovskej obce, a to v rámci projektu Rotary Srbska a ministerstva školstva s názvom Pre krajšiu školu. Už začiatkom septembra sa konalo školenie pre učiteľov informatiky a techniky, ktorí pracujú so žiakmi 5. a 6. ročníkov, na ktorom sa dozvedeli bližšie detaily týkajúce sa letiacich dronov. Vecné donácie prevzali riaditelia základných škôl. V celej staropazovskej obci ide o 9 škôl. Okrem ministerstva školstva túto akciu podporila aj lokálna samospráva. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove operatívnou prácou objasnili trestný čin ničenia a poškodzovania cudzej veci a zatkli IF, 23 rokov, ktorý je podozrivý, že sa dopustil tohto trestného činu. Konkrétne je podozrivý, že počas minulých 3 nocí zapálil 3 polopodzemné a 3 umelohmotné kontajnery v priestoroch tržnice v Starej Pazove, ktoré sú vo vlastníctve verejnokomunálneho podniku Čistoťa Stará Pazova. Vzniknutá materiálna škoda sa odhaduje na 1 134 000 dinárov. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje na výsluch na základný verejný súd v Starej Pazove. Regionálny veľtrh hospodárstva v Novej Pazove už 14. krát sa bude konať v priestoroch pazovských bazénov a bude tomu tak od zajtra 30. septembra do 1. októbra v čase od 10. do 17. hodiny. Vystavovať tu budú spoločnosti a výrobcovia z oblasti kovovej a plastovej galantérie, spracovania dreva, chemického priemyslu, IT, vybavenia, stavebníctva, textilu a obuvy, potravinového priemyslu, mechanizácie, poľnohospodárstva, turizmu a pohostinstva. Počas veľtrhu sa budú organizovať početné odborné stretnutia venované zveľadeniu hospodárskych aktivít a tiež bude obchádzka obce v otvorenom dvojposchodovom autobuse s cieľom prezentovať priemyselné zóny a turistické možnosti. Počas druhého dňa sa bude konať aj veľtrh zamestnávania, na ktorom spoločnosti pôsobiace v blízkosti obce ponúknú okolo 200 voľných pracovných miest. Pred vstupom na veľtrh sa budú robiť rýchle bezplatné antigénové testy.
Včera večer sa v miestnostiach Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka uskutočnilo spoločné zasadnutie správnej rady spolku a miestneho odboru Matice Slovenskej. V rokovacom programe bol iba jeden bod, a to sú oslavy 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Rok 2020 bol jubilejný pre staropazovských Slovákov, ale kvôli aktuálnej pandémii koronavírusom ústredná oslava 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy presunutá je na tento rok. Uskutoční sa na sobotu 2. októbra. Predtým si však Združenie pazovských žien pripomenie storočnicu založenia. To bol spolok slovenských a československých žien, tak sa volalo, keď bol založený. No, teraz sa my menujeme Združenie pazovských žien. Tak počím je to 9. októbra založení, 21. roku, ale kvôli iným udalostiam nemohli sme to urobiť baš práve toho 9., tak trochu sme porýchlili, znamená, za týždeň bude to drev. So začiatkom o 17. hodine naplánovaná je prezentácia knihy Nezábudky Ľudmily Hurbanovej, autorky Kataríny Verešovej, ako aj kratší program, ktorý pripravili členky združenia. Od 19. hodiny bude v divadelnej sále prebiehať slávnostný program oslavy jubilea pazovských Slovákov. V tej slávnostnej akadémii, v programe účasť zoberú mnohí žiaci, mnohí speváci, literárni, kultúrni dejatelia zo Starej Pazove a tiež aj hostia z Osilenče, lebo odtiaľ väčšina staropazovčanov pochádza. V prvom rade pozývam všetkých divákov, všetkých staropazovčanov, aby sa prišli pozrieť na slávnostnú akadémiu, ktorá bude zorganizovaná ohľadom veľkého jubilea, ktorý mal byť žiaľ zorganizovaný v lani, ale zasiahla nás táto nešťastná situácia s pandémiou a odročili sme ho na tento rok. A na sobotu 2. októbra o 19. hodine večer v divadelnej sieni začína slávnostná akadémia, ktorou zaznamenáme veľký jubileum, a to je 250 rokov od príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Oslavy sa začali v lani prezentáciou knihy 245 rokov Slovenskej školy v Starej Pazove autora Jána Horváta, ktorý má už pripravenú ďalšiu publikáciu o prvých rodinách v tomto meste, ale nové vydania pripravuje aj miestny odbor Matice Slovenskej a celý tento rok mal by byť v znamení dvoch významných jubileí. Bolo počuť okrem iného na spoločnom zasadnutí správnych rád MOMSu a pazovského spolku Hrdinu Janka Čmelíka. V Belehrade sa v priestoroch veľvyslanectva Slovenskej republiky konal okrúhly stôl na tému Slovenské inzitné umenie v Srbsku ako špecifický prvok nehmotného kultúrneho dedičstva, ako ho ochrániť a zosúladiť s programami UNESCO. Stretnutie pokračovalo aj druhý deň v obci Kovačica. Hlavným organizátorom okrúhleho stola bola Galéria Babka Kovačica, ktorá už 30 rokov propaguje vojvodinskú inzitu. V roku 2012 Slovenské inzitné maliarstvo v Srbsku bolo zapísané na národnú listinu na zoznam prvkov nehmotného kultúrneho dedičstva Srbska. Teraz je snahou zainteresovaných, aby sa tento poklad dostal aj na UNESCO zoznam prvkov nehmotného kultúrneho dedičstva. Na okrúhlom stole sa stretlo veľa významných predstaviteľov z radu Slovákov, medzi nimi napríklad veľvyslanec Slovenskej republiky v Belehrade Fedor Rosocha, zakladateľ galérie Babka Pavel Babka, podpredsednička vlády a ministerka ministerstva kultúry a informácií Srbskej republiky Maja Gojkovičová, ministerka kultúry Slovenskej republiky Natália Milanová, predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip a tiež aj Libuška Lakatošová, predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova organizujú zajtra 30. septembra ďalšiu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Pozývajú sa všetky zdravé, ochotné osoby vo veku od 18 rokov, aby prišli a zapojili sa do tejto akcie, pretože krv je nenahraditeľnou životnou tekutinou. Transfúzny automobil bude zaparkovaný zajtra pred budovou obce v čase od 8. do 14. hodiny.
Aj tohto roku sa na viacerých miestach tradične realizujú projekty a podujatia Futbalového zväzu Vojvodiny a Srbska a UEFA s cieľom propagovať tento šport medzi širokou verejnosťou. Po Savinom sele a Novom sade dnes v Starých Bánovciach hrali futbal dievčatá, ktoré navštevujú základnú školu Božko Pavkovlevič Pinky a základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka. Obe školy sú zo Starej Pazovy a tiež si zahrali futbalistky zo základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva z Novej Pazovy a zo základnej školy Slobodan Sávkovič zo Starých Bánoviec. Podporu tomuto podujatiu vyjadrili regionálna koordinátorka Bojana Bubalová z Futbalového zväzu Vojvodina a predseda komisie Futbalového zväzu Vojvodiny pre ženský futbal Jovan Vukčevič. Zúčastnené školy dostali ako darčeky futbalové rekvizity, a to lopty, trička a vesty s logom UEFA programu, ktorý práve prebieha. Vo štvrtok počas celého dňa oblačno a meteorológovia pripúšťajú aj možný dážď. O pár stupienkov chladnejšie. Teplomer bude ukazovať hodnoty v rozmedzi 12 až 17. Maximálne v najteplejšej časti dňa sa vyšplhá hodnota až na 20 stupňov. Vietor mierny, východný, k večeru severovýchodný. A na záver ešte pohľadov vojvodinského kalendára s menami. Dnes oslavuje Michal, zajtra Jarolím. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.